Ahojte, nachádzame sa opäť vo Veľkej Fatre, kde som dnes aj s Naďou, ktorú poznáte z Donoval, a ideme na ďakam? Na Drieňok. A ten Drieňok, to je čo, to je nejaký festival, alebo? To je veľkofatranský kopec Drieňok. Si ešte o ňom nepočul? Nepočul. No tak ti podosprávam, poď cestou. My sme vyšli s Naďou už na ten Drieňok a za nami vidíme Veľkú Fatru, konkrétne Ostredok, vzadu vidíme Plosku, Borišov. Naďa, tebe sa to na čo najviac páči? Tieto výhľady, presne, ktoré si ukazoval. Hej. A táto divočina, tieto lesy. Vidíš to? Avšak to, čo sa zhora zdalo ako romantická divočina, sa v skutočnosti premenilo na nekonečný lesný pochod plný prekážok. Veľká Fatra si pre nás aj tentokrát pripravila takýto nezabudnutelný zážitok. No ja keby som bol medveď, tak by som chcel bývať asi tu. Som si myslela.